Dobrý večer, dámy a páni. Vítam vás tu na mojej prednáške, ktorá má názov Historická nevyhnutnosť Československej krvavej revolúcie a čo po nej. Toto je prednáška, a ktorá niktorá iná na Slovensku. Je to originál, je to prvá. Predtým, ak ideme veci, chcel by som malú poznámku urobiť na to, čo sa udialo včera. To je také niečo úžasné, že to musím tu spomenúť. Je to proste komédia, je to proste fraška. Ako viete, včera, piatok, bola tá proti Gorile číslo 3 a na ten protest tieto tri organizátorky pozvali Edora Pál. No prosím vás pekne. To je niečo neuveriteľné. To je niečo neuveriteľné. Ako môže byť niekto tak diskonektovaný, tak odpojený od reality, čo sa deje v slovenskom národe? Tieto tri veštice, alebo neviem, čo sú oni, nejaké exotické ženy, oni nevedia, kto je Fedor Gál. Oni nevedia, čo je Fedor Gál, aký je to symbol. A ešte, ako by to nestačilo, oni idú spievať z 89. roku tú uspávanku, slúbili sme si lásku. Veď vážený, tá uspávanka, to je to, čo je problém s týmto režimom. Sme boli uspaní, s takýmito uspávankami slúbili sme si lásku a toto, tamto. A zakiaľ by sme si slúbili lásku, sme si videli o láske, sme pozerali na lásku a tam všetko bolo vyrabované. Prosím vás, toto je niečo neuveriteľné, ale fajn. Vďaka Pánu Bohu. Teraz vieme, kto sú tí ľudia, ktorí organizujú tento protest proti gorile. Takže takto, no fajn. Komédia proste, no. Dobre. Everything happens for the best. Všetko sa stane pre to najlepšie. Poďme ale teraz k podstate veci a vlastne prečo sme tu teraz. Na tom proteste a vlastne všade, čo sa teraz robí, sú dve základné veci. Vlastne jedna základná vec. Každý chce meniť, čo sa tu udialo, ale nikto nechce násilie. Ale vážení, zmenu bez násilia už sme vyskúšali v roku 1989. A ako to dopadlo? Ako to dopadlo? Všetko orabované. Prečo? Nikto nemá strach, že sa mu niečo stane. Keď dneska ľudia vidia, čo sa deje, každý vám tu lamentuje. Pozrite sa na západe, keby tento Dzurinda, alebo tento politik, alebo hentý politik toto urobil, on by už dávno odstúpil. No ale prečo tak na západe? Prečo? To len tak z ničoho nič si povedali Angličania, Francúzi, alebo títo, že budeme mať politickú kultúru. A mali politickú kultúru? Nevážený, tá politická kultúra bola vybudovaná. Historicky bola vybudovaná. A ako? No cez násilie, cez krvi prelievanie, cez revolúciu. V charaktere Francúzov je vlité to krvi prelievanie, tie gilotíny. V charaktere Angličanov je vlité to masakrovanie počas vlády Cromwella. To tak ľahko po stáročiach nikto nezabudne. V charaktere Američanov je vlité to krvi prelievanie počas revolúcie, to vešanie hajzlov, to je vlité. A opačne, hajzli vešali Američanov, takže to je vlité. A z tejto skúsenosti historickej ten národ má určitý charakter, určitú dispozíciu mysle. A keď ide
sa dostane do pozície moci a autority štátnej, syn sa neopováži robiť to, čo títo robia. Prečo? Pretože to, tá krv je stále pred očami. Tu v Československu nikdy nebolo so žiadnym hajzlom krvavo vyučtované. Výsledok? Tu nikto nemá pred očami žiadnu krv. Nikto tu nemá pred očami žiadne masakrovanie. No tak prečo by sa títo báli? Zrujenta si tam bude pekne stať a čo? A pán Lipšic je blázon. A takéto veci. Ako to, že neodstúpil? Pretože tu je presvedčený, že sa nikdy nič nestane. Tu v tomto národe, v Dzurindovi alebo vo všetkých politikoch, není pred očami krv, není pred očami mŕtvoly nie sú. Ako Francúzi, Angličania a tak ďalej. Takže tu, keď sa urobí ozajstná krvavá revolúcia a týchto hajzlov ubijeme na sile so železnými tyčami, toto zostane prité v pamäti tohto národa na ďalších 200, 300, 400, 500 alebo 1000 rokov. A vám garantujem, už nikdy viac nebude sa robiť to, čo sa robilo teraz, keď v budúcnosti po tomto krvi prelievaní sa niekto dostane do politiky a nejaký tieň, nie že bude usvedčený z toho zločinu, či ťa neusvedčený, nie, len tieň, niečo sa bude zdať, že tam nefunguje, o momente ide preč, v momente, nebude tam vysedávať a sa tam proste, sa tam, a dokážte mi niečo, ste nič dokázali. Nie. V politike, keď ste pozície moci, vy nemôžete požadovať dôkazy. Prečo? Pretože keď ste pozície moci, na vás, okolo vás, čo sú ľudia, oni závisia na vašej pozície moci. A ten vyšetrovateľ je potom vystavený tlaku z tých ľudí okolo toho, kto je v pozície moci. Takže aj keď ten ministerský predseda alebo ten minister osobne nerobí tlak na toho vyšetrovateľa, čo sa deje, okolo čo sú všetci, čo sú na jeho pozícii závislí, čo robia? Tlak. Ten vyšetrovateľ je závislý a ten minister je úspešný a ten vyšetrovateľ nie je úspešný a on je obyčajný vyšetrovateľ a on závidí jeho úspech a ho stíha a tak ďalej a tak ďalej. Takéto hovadiny. Ten vyšetrovateľ nikoho nevyšetruje, pretože je úspešný, ale pretože sú na jeho podozrenia. Preto na to vyšetruje, ale proste je takéto tlaky srobené vyšetrovateľov, no a potom jasná vec. Viete, čo sa robí, prídu tam ďalší vyšetrovateľ a tak sa to mele a viem, čo, ako to sa ťahá. Presne ako z gorilov. To. Takže keď sa ale čo stane, keď v momente podozrenia ten, ktorý v pozície moci ustúpi z pozície moci, už tí, ktorí záviseli na jeho pozícii, už nemajú príčinu obhajovať ho, pretože on už je tam preč. Takže už ich chleba a maslo už je preč, tam už nemajú príčinu robiť nejaké nátlaky na toho vyšetrovateľa. A ten vyšetrovateľ zase už nie sú na jeho nátlaky, pretože už nevyšetruje ministra, už nevyšetruje predsedu vlády, ale už vyšetruje radového občana. Tak vyšetrovateľ môže si prácu spraviť a žiadne nátlaky sú na ho není. Preto je tak dôležité pri najmenšom náznaku korupcie okamžite odstupovať. Pozrite sa, čo urobil Saska, tento, jak sa volá, ten Superman. Prvé, čo urobili, išli, sa pokúsili orabovať daňových poplatníkov na ten liberálny dom. No, tak im to zarazili. No ale vidíte, proste tu je manifestácia korupcie, podvodov, nedokázaných, ale nikto neodstupuje. Takže jediné riešenie, ak chceme, aby sme mali tú politickú kultúru, ako na západe, musíme urobiť to, čo urobili na západe. Ak nechceme urobiť a nechceme násilie, nechceme robiť prelievanie v poriadku, tak sa tu nesťažujme, že akí sú naši politici. Sú takí, akých si ich urobíme. Teda, keď si ich krvavo s nimi vyučtujeme, budú v budúcnosti už budú čistí ako ladie. Budú ako matky Terezy sa budú správať. Keď s nimi krvavo nevyučtujeme, tak sa budú správať, ako sa správajú teraz.
chrapnosti. Takže toľko o nevyhnutnosti krvavej revolúcie. No, čo ale počúvame, a zvlášť na týchto tie tri veštice, ináč, viete, veštenie a ezoterika v katolíckej cirkvi je považovaná za čarodejníctvo. Takže keď tieto tri čarodejnice a veštice nazvajú čarodejnice, tak to bude v súlade s katolíckou cirkvou. No. Čo tieto tri veštice alebo čarodejnice a ich, proste tá grupa okolo nich, aj s týmto, aj s chmelárom, aj proste on je tiež tá krvná skupina, tá dispozícia mysle. Oni neustále túto podsúvajú hlúposť, že tu treba urobiť občiansku ústavu a zaviesť právnu demokraciu a že to bude ako na Islande, spravíme takú revolúciu na Islande. Vážne je to hlúposť. Islandská revolúcia bola úplne o ničom, o čom musí byť slovenská revolúcia. Na Islande nikto neraboval, nikto nekradol, nikto nezabíjal. Tam neboli tieto veci, čo sa udeli posledných 20 rokov. Tam bola jednoduchá vec. Pár chytrákov si založili banky, proste po celé Európe, no však oni sú svetoví. No a mali obrovské zisky robili, no tak sú boli veľkí machri, v poriadku. Islandiania, to nezávideli, v poriadku však ste. Súkromné vlastníctvo, to sú vaše súkromné veci, robte, čo chcete. Buďte miliardári. Nikto Islandánom im nebral nezoštátnené zisky, aj. Ale čo sa stalo? Prišlo k strate a títo hajzli naraz hodili stratu, iš chceli zoštátniť stratu, svoju stratu hodiť na Islandiánom. No a si povedal, moment, čo je? Šíbe? Vy tuto melete, robíte miliardové zisky a teraz robíte stratu a ide náš zoštátniť vaše straty? Chodite do prdele. Tak čo, spravili tam islandskú revolúciu, vykopli ich a o tom. Takže toto bolo v Islande. Žiadne rabovačky, žiadna bieda, žiadna mizéria, žiadna genocída neprebiehala na Islande. Na Slovensku prebieha genocída slovenského národa. Na Slovensku je hrozná mizéria, hrozná bieda, zúfalstvo, beznádej. A toto zúfalstvo, beznádej a genocídu vy chcete riešiť islandskou revolúciou? Nezmysel. Alebo občianskou ústavou? Nezmysel. Prečo? Veď my už máme občianskú ústavu priamej demokracie, veď si prečítajte Slovenskú ústavu a tam jasne sa hovorí, že občania riadia si proste tento štát priamo, alebo sa zastupili svoju demokraciu. Takže my už máme priamu demokraciu zamontovanú v ústave, tak čo chcete otvárať, vylamovať otvorené dvere? Tu není príčina zavádzať občiansku ústavu, pretože už ju máme. Lenže tu je jedna podstatná vec. Prečo je to podvod? Pozrite sa. Maďarsko do roku 1949 nemalo ústavu. Poriadku? Severné Írsko do dnešného dňa nemá ústavu. Kanadská provincia Ontario do dnešného dňa nemá ústavu. Nový Zéland nemá ústavu. Anglicko už staročne nemá ústavu. Izrael 14.5.48 bol Izrael založený a keď pri deklarácii nezávislosti si dali do deklarácie nezávislosti do 2. októbra 1948 bude ústava. Vážne a milí, to bolo v 48. roku a viete čo, dneska je 2012 a ústava ešte nie je hotová. Tak teraz viete ten švindel? Viete, o čo tu ide? Zahrať do autu rabovanie, zahrať do autu švindle, zahrať do autu celú genocídu, ktorá tu prebieha. Rozumiete? Rozumiete? A to bude jednoduchým spôsobom tak, že príde chmelár, tu povie, jedno občiansku ústavu a potom vyriešime všetky neprávosti a všetko rabovanie a všetko ostatné budeme riešiť potom, až bude občianska ústava. Áno, a my naletíme pánovi chmelárovi a budeme ako
v Izraeli 64 rokov sa hádať o ústave a nikdy tieto rabovačky nebudú napravené. Rozumiete, o aký švindel tu ide? Keď takí inteligentní ľudia ako Židia sa nevedeli dohodnúť 64 rokov na ústave, ktorú mali iba to 2. oktobra 48, však toto na to počítajú, však Slováci sú sprostí, my urobíme to, čo v Izraeli povieme, že budeme riešiť všetky zločiny, až keď budú ústave a ideme pracovať na ústavu a teraz neprávosť tu bude a nebude tu spravodlivosť a my budeme pracovať na ústave. A teda páchne, a kedy začneme riešiť neprávosť, kedy začneme riešiť nespravodlivosť, kedy začneme riešiť genocidu a páchne vám povie, no a až keď ústava bude hotová, tak prejde rok, prejde dva, prejde tri, páchne vám, už dva roky prešli, päť, kedy budeme riešiť toto rabovanie, až keď ústava bude hotová, dobre, budeme čakať, prejde 64 rokov ako Izraeli a stále nebude. A čo bude? Už budú ďalšie generácie, tí, čo orabovali, už si budú to lebedí, polovica národa už vymre. A čo? Toto potrebujeme? Toto neberieme? Toto pán Chmera a títo na nás nedajú takúto hovadinu. Však prečo aj Ušovský už hovorí o občianskej ústave? On prišiel na to. Však toto spravíme. Povieme, že všetko rabovanie, všetko... sa nemusím. Všetko rabovanie, všetká genocida, všetká bieda, všetká mizeria sa bude riešiť, až keď budeme mať ústavu, no a potom urobia to, čo v Izraeli ústavu nikdy nebude. Alebo to v Anglicku. Staročia tam nemajú ústavu, no a čo? Takže toto je ten švindel, toto je ten podvod s občianskou ústavou a s priamou demokraciou. A ďalšia vec, čo sa týka priamej demokracie, a toto by Chmela aspoň mohol vedieť, a tie Ježiba by to nevedia, Chmela je historik. A vidíme do histórie späť do roku 600 pred našim letopočtom, tak tam, čo sa stalo v Atenách, tam mali priamu demokraciu, tam nebol problém s priamou demokraciu, ale mali tam zavedený úrokový systém, úžnický systém, teda systém založený na úrokoch. Ako výsledok toho systému, čo sa stalo v atenskej spoločnosti, sa vytvorila oligarchia, ktorá požičiavala peniaze na úrok a ostatní upadli, postupne začali upadať do otroctva. Teda otázka je, prečo úročný systém vytvára otrokárskú spoločnosť? Mne to zbie veľmi z jednoduchého dôvodu. A to je z toho dôvodu, že peniaze na platenie úrokov neexistujú. Takže keď si Atenčan požičia 100 drachiem na 5% úrok, alebo 1% úrok, alebo čokoľvek, on tie požičaných 100 drachiem dá do obehu. Ale ten 5% úrok, čiže 5 drachiem, nikto do obehu nedá. Jednoducho neexistujú. Prečo to nezbadali okamžite Atenčania v antických časoch? Bolo preto, že nie jeden Atenčan si požičal peniaze. Viacej si požičiavali. Takže keď si každý požičal po 100 drachie a bolo ich 1000, no tak v tom obehu bolo 100 krát 1000, bolo 100 tisíc drachie zlatých. Lenže keď to každý požičial si na 5% úrok, to znamená, tých 1000 drachiem bolo, aby sa mohlo splatiť. 5% z 1000 je 50. Tam trebalo 50 drachiem naviac. Ale tieto 50 drachiem neexistovalo. Tak čo sa stalo? Niektorí Atenčania boli schopní splatiť svoje úvery, aby sa mali dobre. Ale zákonne prišlo na ďalších Atenčanov, ktorí už nemohli splatiť svoje úvery, pretože oni vybrali z obehu peniaze na platenie úrokov. A už potom neboli ani peniaze na platenie istiny. Takže toto sa nazýva kasinový efekt ekonomike. Výsledok bol čo? No tak v Atenách mali zákony, ktoré prijali ako... No proste to bola priama demokracia, tak všetci to prijali, že ak si niekto neplatí dlhy, tak potom
on a celá rodina je predaný do otroctva. No a čo sa stalo? Postupne takto slobodní Atenčania boli predávaní do otroctva. A prečo? Preto, nie preto, že by tam bola priama demokracia, ale preto, že tam bol finančný systém založený na úrokoch, vážení a milí. Takže toto, túto históriu by si mal ísť pán Chmelár pozrieť a nevykrúcať sa, neutekať predo mňou a zistiť pravdu. A pravda je, priama demokracia je bezpredmetná, ak máte finančný systém založený na úrokoch, idiot. Rozumieš? Môže si strčiť do ryti priamu demokraciu, keď ľudia budú žmýkaní úroky a nemôžu splácať a budú bezdomovci. Debil. Debil. Nekompetentní hlupáci. Takže takto, vážne milí. Preto jedine, ako sa dostať v slobode, je zaviesť finančný systém, ktorý nezaťažuje peniaze úrokmi. Pozrite, čo sa deje dneska v Grécku. Tieto miliardy, čo idú pre Grécko. Myslíš, že to Gréci prejedli? Hobby, to sú úroky pre úžerníkov, nie pre Grékov. Teraz otázka je, či je možné zaviesť bezúročnú ekonomiku. Či to nie je nejaká fantasmagória, či to nie je nejaká utópia. Proste, predme si odpovieme. Vám poviem, čo sa stalo v antických Atenách. Tam už hrozila revolúcia. Nie preto, že nemali priamu demokraciu, ale preto, že postupne sa slobodní občania stávali otroci tejto oligarchie, ktorá mala pod kontrolou všetky peniaze a požičiavala. Tam hrozila krvavá revolúcia, tak prišiel Solón, zákonodárca Solón, nie je solúnsky bratia, ale Solón, to je úplne čo iné, a on zaviedol bezúročnú ekonomiku. Teda zakázal, nezakázal úroky, ale zrušil predávanie do otroctva ľudí, ktorí nemôžu splácať dlhy. A taktiež zrušil všetky dlhy, čo boli zaťažené na pôde. Výsledok bol zlatý vek Atén, ktorý nám dal základ našej civilizácie. Dal nám Platóna, Aristotela, Sokrata a týchto. Takže základ našej civilizácie je bezročná ekonomika. Ale čo sa stalo teraz po druhej svetovej vojne v Nemecku? Tam sa stalo niečo úžasné. Tam sa stal hospodársky zázrak. A ten hospodársky zázrak sa stal jednoduchou vecou, jednoduchým spôsobom. Po porážke fašistov v roku 1945 americká okupačná armáda vydala rozkaz 100% zdaňovať zisky a dividendy, ak nešli na reinvestície, a 95% zdaňovať osobné príjmy na 60 000 Reichsmark. Po výmene Reichsmark za Deutschmark to bolo 6 000. Teda do 6 000 ste neplatili žiadne dane, ale keď ste mali ročný príjem na 6 000, ste už platili 95%. To znamená, keď váš ročný príjem bol 6 000 marek a 1 marka, no tak z tej 1 marky ste zaplatili 95 fenikov a 5 fenikov ste si z tej 1 marky nechali. Prečo to spravili? Američania vedeli, že fašisti sa dostali k moci ako? No takže žmýkali zisky, úroky ziska dividendy žmýkali, no a s tým financovali, s tým sa zmocnili národných socialistov. Národní socialisti neboli fašisti. Naopak, oni chceli týchto fašistov zlikvidovať, lenže oni ich v roku 1934 si nevedeli ešte predstaviť, že by mohla existovať ekonomika, kde by nikto nebohatol z úrokov, zisku a dividendov. To si nevedeli predstaviť. A oni to, nacisti to mali vo svojom programe, proste
zrušiť zarábanie peňazí cez úroky, získať dividendy. To bol program 11. No ale čo sa stalo? Hitlerovi povedali, že to je blbosť a to je nezmysel, ako bez úroku, akože bez ziskov a to nie je možné bez ziskov pre vás ekonomiku, to je blbosť. No tak čo? Rohe, ktorý to chcel zaviesť, jednoducho jeho zabili a Gottfrieda Fettlera proste uzemili tým, že ak nebude ticho, aj on bude mŕtvý. Gottfried Fettler potom zomrel v roku 1941. Takže tu nebola zavedená ekonomika národosocializmu, pretože proste to bola blbosť. To bolo možno Božia prozreteľnosť, toto sa stalo asi Božou prozreteľnosťou, že v roku 1945 po tom rozkazom americkej armády táto bezročná ekonomika bola zavedená. Tým, že zaviedli 100% daňové ziskov a dividendov, ak neboli reinvestované, všetci Nemci sa museli správať ako Tomáš Baťa. Totiž to Tomáš Baťa robil presne toto isté, bez toho, že mu niekto hrozil proste 100% zdanení. On keď tvoril zisk, osvedenie vydával dovačkom, to reinvestoval. A tým rástol, sa rozvíjal po celom svete. A Nemecko prešlo na tento systém bezročnej ekonomiky v roku 1948. Nemecko v roku 1948 nemalo žiadne zlato, nemalo nič, nemalo peniaze, všetko to bolo odvezené a pritom v roku 1944 bol obnovený zlatý štandard. Tak Nemci si začali tlačiť svoju Deutschmarku. Táto Deutschmarka nebola zamietelná voľné, pretože to boli len papiere. To nebolo nič, to bolo len na vnútornú potrebu Nemecka. Na platenie za importy používali kredity z Marshallovho plánu. Takže čo sa stalo? Pre seba si tlačili akékoľvek množstvo peňazí potrebovali, tam nechýbali peniaze. Tieto peniaze šli do výroby, produkcia, stavebníctva a proste výroba dostala raketový odpich, ekonomika dostala raketový odpich, nastali tam najväčší rast, zamestnanosť, nezamestnanosť zmizla okamžite, tam museli ešte doniesť 2 milióna Turkov, aby tam mali to robiť, proste nastal hospodársky zázrak. Behom 7 rokov sa dostali späť na predvojnovú úroveň. Teraz otázka je možné tento hospodársky zázrak zopakovať? A odpovede je, že absolútne. A teraz je vlastne historická príležitosť zopakovať pre nás tento hospodársky zázrak. Ako? Jednoducho. Obnovením Československej federácie. Obnovujeme Československú federáciu. A prečo obnovať Československú federáciu? No preto, že Češi majú svoju českú korunu, ktorú si môžu natlačiť akýkoľvek objemom. My máme voľne zameniteľné euro. Takže čo urobíme? Geniálnu vec, čo urobili presne to, čo urobili Nemecko. Presne to urobili, čo urobili Nemci po druhej svetovej vojne. To je s tým rozdielom, že Nemci si tlačili vlastnú marku a na zahraničné plány používali kredit vašho plánu. My si budeme tlačiť svoju českú korunu, po celej federácie platnú a na zahraničnej platnú budeme používať slovenské euro. A zavedeme presne ten istý režim, čo bol zavedený v Nemecku. Toto je historická príležitosť, ktorú musíme spraviť, aby sme naštartovali hospodársky zázrak. Nemecký hospodársky zázrak je čo je už overené, je to vyskúšané, je to funkčné a my to ideme teraz len zopakovať. My nebudeme žiadnych geniálnych výhercov Nobelových cien, aby nám tu nejaké teórie predvádzali. Naopak, nakúpeme do ryti všetkých ekonomických teoretikov a ideme robiť to, čo už sa urobilo v Nemecku. Však tu my máme toľko potreby naplňať. Tu je neuveriteľné množstvo potrieb. A práca vzniká ako? No práca vzniká tak, že naplňame niekoho potreby. Dneska sme na čo zameraní? No tak dneska sme zameraní na naplňanie potrieb zahraničných výrobcov, zahraničných producentov, zahraničných podnikateľov
a ich prosme, poďte sem na Slovensko, my naplníme vašu potrebu, my naplníme, ale choďte do piči s vašou potrebou. Nech si strčia do ryti, my sme nezvedaví, čo oni potrebujú, my sme, čo tento národ potrebuje, čo Československo potrebuje a tu je všetko zrujnované. My tu máme toľko potreby, že tu nastane presne to, čo sa stalo v Nemecku, kde bude musieť doniesť zo zahraničia, bude musieť dávať pracovné povolenia, aby tu mal to robiť. To, keď tu potrieb a peniaze si natlačíme vlastné, presne, české koruny si natlačíme a hotovo, urobíme presne to, čo v Nemecku. Čo tu to zahraničí investor, do ryti zahraničí investor pošleme, každého jedného. Viete o tom, že nemecké hospodárske zázrak sa udial mimo zahraničných investorov? Viete o tom? Viete o tom, že Nemecko dostalo kredity z Marshallovho plánu, ale malo zakázané branie si úročených pôžičky z Medzinárodného fondu a zakázal, Marshallov plán zakázoval úročené pôžičky zo Svetovej banky. Prečo to zakázali? Pretože vedeli, tu hrozilo prevziatie Európy komunistami. Francúzsko už išlo padnúť komunistom, Grécko tam sa bojovalo s komunistami, Taliansko hrozilo už padnúť komunistom, preto museli zaviesť systém, ktorý ozaj pozvihne Európu a nie len proste nejaké zahraničné investície. Nemci nepýtali nikoho o zahraničné investície, tam mali všetko zbombardované. Tam nikto nešiel, ja viete čo, tu máme fabriky zbombardované, za korunu vám ich dáme a poďte to ich postaviť, prosím vás, postavte tie fabriky. A tu je firma Mercedes, má všetko zrovnané zo zemou, dáme vám za korunu, poďte prosím vás, postavte tie fabriky. Čo, ocelárne Krupové, no to je všetko zrovnané zo zemou, za korunu dostanete za jednu marku a za symbolickú marku dostanete a poďte to postaviť. Nie, jebali na zahraničných investorov, čo urobili? Natačili z peniaze a stávali svoje fabriky, natačili peniaze, stávali svoje domy, svoju produkciu, svoju výrobu. Oni sa nestarali, čo potrebujú zahraničný investor. Dopíče s vami zahraničný investori. Nepotrebujeme vás ani Halie. Na obnove Nemecka, na hospodárskom zázraku, sa zahraničné, priame zahraničné investície nepodiele ani desatinou percenta mimo zahraničných investícií. Takže vážim, nenechať si nahovoriť, keď vám niekto povie, no toto nemôžeme spraviť, však zahraniční investori ujdu a my zohráme od hladu, však tu, kde budeme robiť, však to nás zamestná, však tuto zahraničné firmy zatvoria všetky tieto, keď im dáme 100% zdaňovať získa dividendy, no však to tu bude, nikto to všetko pozatvára. Čo sa stalo v Nemecku? Aj tam, keď toto bolo zavedené, toto 100% zdaňovanie získova dividendov, ktoré je na reinvestície a 90% zdaňovanie osobných príjmov nad tú určitú hranicu. Tisíce nemeckých podnikateľov, čo mali poschované peniaze v týchto bankách, všetkých bankách, odišlo. Áno, oni odišli z Nemecka. Lenže, čo sa stalo? Tým, že oni odišli, ktorí proste nechceli a proste chceli zarábať, získať dividendy v Amerike a proste v druhých štátoch, tým uvoľnili priestor pre ľudí, ktorí išlo o prácu. Takže ten človek, ktorý chce pracovať, je murár bol a teraz nemal prácu, tak čo? Si zobral úver, kúpil miešačku, taligy, cement, všetko, proste čo potrebuje stávať domov, a išiel stávať domy. Jemu nevadilo, že keď vytvoril zisk, ho reinvestoval, pretože tým pádom jeho firma rástla. Jemu nevadil, že sa mu 90% zdaňoval jeho osobný príjem na 6 tisíc. On si nedával, no jemu sa čo, 6 tisíc marek, no a čo? Jeho firma rástla a mal zamestnanie. Mzdy platil, takže toto sa stane. Všetci hajzli, čo chcú rýchlo bohatnúť, čo chcú žmýkať tento národ, odídu, presne ako v Nemecku odišli, a to ostanú takí ľudia ako Tomáš Baťa. Tomáš Baťa sa rozrastal práve preto, že reinvestoval svoje zisky. Nikto mu nepovedal, musíte to reinvestovať, on to sám reinvestoval. Tomáš Baťa sa považoval za správcu, proste správcu svojich zamestnancov, správcu
toho podniku. Ten podnik bol pre zamestnancov a pre zákazníkov a on bol len správca. On si nedovolil zisk strkať do vlastného bačku. On považoval zisk za krádež, ak nebol reinvestovaný. Takže týmto opatreniami zavedieme to, že v celej Československej republike bude sa každý správať ako Tomáš Baťa. A teraz, koľko máme minút ešte tam? No, dobre, takto, ešte to, koľko je tam minút? Dobre, ešte musíme niečo tuto si povedať, no. Nie, no, takže vážne milí, čo musíme spraviť? Musíme spraviť ozajstnú revolúciu. Musíme vytvoriť miestne revolučné výbory, kde proste na podobne ako boli vytvorené ľudové milície. Totižto, aby Československá republika bola vyrabovaná a zničená, čo urobili? No najprv zlikvidovali, rozpustili ľudové milície. Teraz, ak chceme federáciu obnoviť, čo musíme urobiť? No tak to isté opačne. Musíme najprv zorganizovať niečo ako ľudové milície, miestne proste revolučné výbory a ideme urobiť revolúciu v súlade článkom ústavy 32, ktorá bude úplne legitímna a právne ošetriteľná. Túto revolúciu musíme urobiť, pretože ináč tento národ, proste táto genocida, ktorá tu prebieha, bude prebiehať ďalej. Nemusím vám hovoriť, čo sa tu deje, však sa pozrite po zostatku Slovenska. Bratislava je proste tá podneklinová dedina, kde všetko je v poriadku, idete von z Bratislavy, je to horor. Takže... A ďalšia príčina, prečo musí byť revolúcia, pretože v revolučnom režime platia úplne iné pravidlá pre usvedčenie z korupcie. V normálnom režime, ak je teraz, musíte mať dôkazy, musí polícia mať nazhaňať dôkazy, no ale vidíte, to bolo o ničom. Polícia nazhaňa dôkazy, skartujú sa a nič sa nerieši. Ako vyriešime korupciu? No tak, keď prídeme riešiť korupciu alebo vyšetrovať korupciu na revolučnom súde, čo sa tam bude diať? Tam bude otázka, či to ten predaj má legitímnu príčinu. A keď nemá legitímnu príčinu, nebude preukázaná legitímna príčina, alebo dobrá príčina, alebo opodstatná príčina to na predaj, to znamená, zákonite tam bola korupcia. My nebudeme preukazovať, koľko miliónov to dostal, to už je všetko skartované. Budeme preukázať korupciu tým, že ukážeme, nebola príčina to privatizovať. Nebola príčina spustiť kuponovú privatizáciu a tí, ktorí ju spúšťali, budú viny z korupcie a budú popravení. Nebola príčina predávať slovenské elektrárne. Slovenské elektrárne boli predané. Tí, ktorí to predali, boli v tom zamotaní, je jasný dôkaz korupcie, budú popravení. Nebola príčina predávať VŽ Košice, nebola príčina predávať Slovan. Nebola, proste to sú všetko veci, ktoré neexistovali, žiadna legitímna príčina na predaj a predané boli. To je jasný dôkaz. Tá neexistencia legitímnej príčiny je dôkaz tej korupcie. Takže, čo spravíme? Krvavo to vyúčtujeme, zmasakrujeme týchto hajzlov, teda ak neújdu, ak ujdu, tak do amazonskej džungle ich hľadať nebudeme, ale ak ich chytíme, zmasakrujeme ich a aký tu bude mať účel? No tak tu bude mať garantované to, čo majú garantované v Anglicku, Amerike, Francúzsku, že na ďalšie stáročia už tu bude úplne iná politická kultúra. Na ďalšie stáročia už nikto nedovolí robiť to, čo títo hajzli si dovolí robiť. Už nikdy viac. A budeme sa hrdiť. No pozrite sa, ako politickú kultúru. My už máme politickú kultúru zavedenú, ako majú v Amerike, ako majú Anglicku a v západnej Európe. U nás v politike niečo urobiť, čo je len podozrivé, už aj sám postupí. Prečo to tak bude? Pretože každý bude mať pred očami tú krv, ktorá teraz príde, každý jeden.